viacerých činnostiach si myslíme, že nám zlepšujú spánok, ale pritom nám ho zhoršujú. A taká, ktorú vidím v dnešnej dobe ako najviac rozšírenú, je pitie alkoholu na to, aby sme sa uvoľnili a lepšie zaspali. Alkohol nám relaxuje svaly, lenže narúša REM fázu spánku, zabíja mozgové bunky. Tak veľmi relaxuje dýchacie svaly, že viac chrápeme a to nás zobúdza. Takže ak sa tomu dá vyhnúť, radšej nepite, alebo aspoň nie pred spaním. Oveľa lepšie sa vyspíte. Ďalšia vec, ktorú ľudia robia, aby si zlepšili spánok, je odreagovanie sa na nejakom filme večer. A pokiaľ ide o pozeranie filmov, vie nám to niekedy pomôcť odreagovať sa, prísť na iné myšlienky, lenže ak stále potláčame naše problémy a myšlienky nejakými filmami alebo neustálým počúvaním hudby alebo užívaním nejakých látok, ono nás to môže preplieskať počas noci a nevyspíme sa tak dobre. Cvičenie považujeme za veľmi zdravé a ono nám vie pomôcť v tom spánku, či už keď si fyzioterapeuticky naprávame držanie tela, aby sme nechrápali, alebo keď cvičíme pre rôzne parametre zdravia. Lenže ak cvičíme ťažko a príliš neskoro v noci, nevyspíme sa dobre. Takže ťažké cvičenie, ktoré namáha srdce, ukončíte najneskôr 3 hodiny pred spaním.